dovolíte, začnem tým užívaním preháňadiel. Je to bohužiaľ taký typický jav možno pre dievčatá, ktoré chcú veľmi chudnúť v období, kedy rastú a tak ďalej a tak ďalej. Stávajú sa, ten kult tela je mimoriadny a stávajú sa súčasťou jedálnička preháňadla. Otázka jasná, či sú návykové? Preháňadlá sú časom návykové. Na začiatku najprv nie, zdá sa, že nič nerobia a tým pádom sú o to nebezpečnejšie, lebo ľudia sa ich snažia viac užívať a potom prídu až po nejakom roku, dvoch, že už bez toho na záchod nevedia ísť a to je ten problém, ktorý vzniká už následne, že to musia užívať doživotne. Klystýr, áno či nie? Treba šetrnejšie, opatrnejšie, je to už hrubý zásah do tela, pretože tam sa už môžu narúšať aj zloženie čreva, čo sa týka baktérií a tým pádom môžu vznikať rôzne infekcie, zápaly a tie sa líčia veľmi ťažko a veľmi dlhodobo. Takže pokiaľ je to nutné, tak áno, pokiaľ nie, využiť iné možnosti. Ale pán doktor, klystýr je predsa otázka medicínska, dáva to doktor, alebo mal by to robiť lekár, alebo odporúčiť doktor? Áno, ale sú stavy, aj keď ľudia to potrebujú častejšie, sú po úrazoch, kedy už nepracuje a vtedy si to ľudia naučia používať a sú aj jednorazové, ktoré vedia dostať pri tehotenstve alebo takto, keď sú už také kritické stavy, tak vtedy sa to dá využiť. Ďakujem, to som sa vďaka, teda nová informácia pre mňa. Ideme ďalej, ideme k tomu, že mamička píše veľmi šťastná a spokojná, že dieťa ide pred škôlkou alebo pred školou na toaletu, ale pýta sa, že príde zo školy alebo zo škôlky a ide znova na toaletu, že či je to v poriadku, alebo je za tým má hľadať nejaký problém. Ako môže to byť vyvolané aj nejakým stresom pred školou, že sa nedokáže vyprázdniť úplne, ale pasáž funguje celý deň črevom a môže byť, že sa nazbiera postupne, takže berme to ako fyziologické, že či je to u niekoho ráno, na obed, ráno, večer, alebo jedenkrát denne, alebo jedenkrát za 2 dní. Stále je to ešte viac menej normálne. Takisto aj na konzistenciu bolo veľa otázok, či je lepšie rečia, hustejšia. Je to individuálne. Každý sme nastavení na iné, máme inú mikroflóru, takže tam, kde sa cítime dobre, tak v tej polohe je najlepšie, čo zostať a neposúvať sa stále stravou a skúšať robiť experimenty, že čo nám urobí buď lepšie alebo horšie. Žijeme tak, aby nám bolo dobre a vtedy je to fajn. Dobre, ideme teraz k tomu, že zase naopak poďme pomôcť rodinám a rodičom. Píšu nám maminy, že deti nechcú ísť na toaletu mimo domova. Vieme, že v určitom období sa musí ísť do školy, do škôlky ešte predtým a tak ďalej. Skúsme ich nejako naviesť, ako majú tie deti viesť teda k tomu, aby sa deti neobávali využívať, keď to na ne príde jednoducho a ísť sa vyprázdniť aj niekde inde. V každom prípade je to vec zvyku. Že naučiť tie deti, aby chodili na stolicu aj doma, aj mimo domu. To znamená od detstva ich brávať mimo a dávať im vysokovláknitú stravu a veľa tekutiny na to, aby to mohli stíhať a ísť príkladom vyslovene u nich. Takže je to otázka toho, ako deti vlastne my dovedieme od toho malilinka, tak by to malo fungovať potom aj neskôr. Najviac je to také. Dobre. Veľa jogurtu, píše nám jedna mamina, že dáva veľa jogurtu a syn má potom taký problém, že týždeň nemá stolicu. A jogurt sa považuje predsa za zdravú potravinu, ale stále jogurt aj mliečne výrobky majú rôzne množstvo tuku v sebe. Čiže je to tučná potravina a je to tak, ako keby sme si dali aj nejakú slaninku. Čiže aj tá stolica je potom konzistentnejšia, mazľavejšia, lepí sa, takže je to trošku iné a nie každý dokáže tolerovať jednotlivé zložky toho mlieka a hlavne v dnešnej dobe, keď už je to zloženie tých mliečnych výrobkov aj samotného mlieka v škatuliach iné u rozličných dodávateľov a ináč dokážeme to stolerovať, zmetabolizovať, takže treba si všímať aj po ktorých výrobcoch je aké a podľa toho si spraviť ten návyk. To znamená, môže to byť, je to zdravá potravina, to je bez debaty, ale treba sledovať to dávkovanie a najmä teda množstvo, objem toho tuku, ktorý je, lebo toto môže spôsobiť. Áno, a to ako je spracované. Dobre, poďme k maminke, tu nám jedna píše tehotná, že ako na zápchu v tehotenstve? Je to samozrejme ťažké, stále hovoríme o tej stolici, pohybe a potom takisto môžeme sa polohovať, keďže vieme, že maternica nám tlačí na panvové dno, tlačí nám aj na to hrubé črevo, tlačí nám na všetky cievy, takže takisto robí všetky problémy. Dosť často je to aj to, že zatlačí žily, tým pádom sa zvýraznia hemoroidy a bola
tam aj taká otázka, že či môže spôsobovať až zhrubnutie čreva alebo zväčšenie čreva. Mal som pacientku, ktorá mala približne 4-násobný objem hrubého čreva len kvôli hemoroidom a po operáciách konečníka, keď sa hemoroidy spravia, zmení sa aj to vyprázdňovanie, väčšinou sa uvoľní. Lebo je to mechanická zábrana, pri čím väčší tlak je, tým viacej sa zvýraznia, tým sa vytvorí v konečníku ako keby chlopňa a preto to treba radšej zoperovať skôr a je to oveľa jednoduchšie potom. Idem k seniorkám, pretože ak seniorom pýtajú sa, že sa im občas stane, že im len tak vybehne proste stolica, že prečo je to možné, možno ako sa teda proti tomu... Tu sme tiež dosť často pri tom, že je to neliečená záležitosť, že dlhodobo väčšinou majú ženy tento problém, ale sú aj chlapi medzi nimi, že majú uvoľnený konečník, nedokážu ho uzavrieť a tým pádom dochádza často k úniku stolice. Niekedy je to iba neporozorované pri nejakých hnačkách alebo zvýšenom tlaku, niekedy je to v kuse, že to odchádza, ale dá sa naučiť s tým relatívne žiť. Keď sa spraví normálna konzistencia stolice, pravidelná strava a potom je pravidelné vylučovanie s cvičením a takto dokážu žiť spoločensky úplne normálne bez toho, aby museli mať vývody robené a podobne. Takže toto doporučujem, keď sú už aj po tehotenstvách a majú problémy s tými hemoroidmi, čo má skoro každá, radšej si to dať vyšetriť a keď tak aj zoperovať, aby k tomuto nedochádzalo. Môže vzniknúť zlatá žila pre nevyprázdňovanie? Áno. Stále je ten tlak tej stolice, to je to isté, čo maternica spraví, ten istý tlak vo vnútri a hromadí sa tam tá krv v tých žilách, tie žile rastú, to sú ako krčové žily a tým pádom naberajú na objeme. Dobre, poďme k operácii hemoroidom. Tu je otázka, že či môže potom spôsobovať nafúkovanie, respektíve zbavím sa hemoroidov, zbavím sa nafúkovania? Skôr po operácii hemoroidov sa uvoľňuje toto, že pacienti majú oveľa ľahšie vetry a oveľa ľahšie stolicu, lebo hemoroidy znamená prekážka v kanáli. Kanál je stále konštantný, ten konečník sa nemení, ale hemoroidy, ktoré sú nabobtnané, tak ho zužujú a hovorím, niekedy vytvárajú až chlopňovité teleso a vtedy je vyslovene problém sa vyprázdniť. Má na vylučovanie vplyv aj náš cyklus, hormonálny, menštruácia? No, to bola tiež zaujímavá otázka. Normálne ani veľmi nie, ale pokiaľ je endometrióza, čo je dosť časté ochorenie a je to v oblasti prechodu vagíny a konečníka alebo v jeho blízkosti, tak keď je menštruácia, tak vtedy nakrváca čerstvá krv do týchto oblastí, to začne bolieť a reflexne sa potom nepohybuje a to môže spôsobovať potom tie bolesti. Hovorili sme presne o tom s pánom doktorom Cupánikom v pondelok, takže viažeme perfektne tému k téme počas nášho týždňa. Jesť surovú zeleninu alebo varenú? Čo uprednostňovať? Záleží na čo chceme. Keď chceme viac minerálov a viac vitamínov, tak je surová. Keď chceme ale zápchu, tak je úplne ideálna surová mrkva a surová kalerábo, hlubová zelenina. Ale keď chceme normálnu stravu mať, veľmi zdravé, čo teraz je posledná tendencia, je napríklad šalát zelený, nemusí to byť hlavkový, ten je horkejší, ale ľadový. Šalát, ten má príjemnú chuť a pred každým jedlom si dajme tomu štvrťku takéhoto šalátu. Jednak to spôsobí to, že nabudí to ten metabolizmus, rozhýbe to črevo a zase zmenší objem toho žalúdka, takže ľudia aj chudnú, aj sú zdravší, aj sa lepšie cítia, takže toto by mohlo byť jedno také. Ďakujem. My sme už o tom raz rozprávali, že naozaj stačí, keď si kúpite také tie srdiečka alebo ľadový šalát a jednoducho sa to zhrie, takýto kulilinček a naraz nám to fantasticky spraví dobre v žalúdku. Ďakujeme, pán doktor, že ste prišli. Ďakujem aj ja. Máme zase veľa informácií, vieme, ako sa o seba starať ešte lepšie. Ďakujeme vám, ktorí ste sa pridali. Dnes sme vybrali 2 mužov, takže je to fajn. 2-mesačný detox kúra na pečeň plus knižka pôjde Patrikovi do Trenčína a balíček potravín plus knižka pôjde Rasťovi do Prešova. Ďakujem pekne. A propos, posledná vec. Dnes robíme dosť veľa pečeného a dobré sladkosti s mierou. Však nechceme sa k tomu... Áno, s mierou. Všetko s mierou je zdravé. Čo som ešte chcel, grahamové rožky alebo grahamové pečivo je veľmi dobré. Ono obsahuje už strašne veľa vlákniny. Chuť to má príjemnú, takže doporučujem domiešať stále takúto múku. Ďakujeme ešte raz.